Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní mini hier s javom. Tentokrát si zahráme Egg Warsy a niečo je na tom iné, a to je to, že je rok 2020, dámy a páni, áno, prvýkrát v roku 2020 videjko od Java, áno, a je tu hneď Kelo a Gamer. Čaute, hoši. Hello, to je Skeleton. Skeleton? Ja si myslel, že si holka, to jo. Však ty si holka? Ty si holka. Ja nie som holka, ty si holka. No, podľa toho v čom. Ty tak. Ty to natřel. Jo, hoši, idem na ostrovček a budem potrebovať bloky. Kdyby náhodou někdo nevěděl, tak je to narážka na Javův mega vtipnej nek. Jsme niknutý a jsem prostě pán. Nechybají dva bloky, aby som bol na strede, jeminenku. Chceš fun fact? Já zrovna dva bloky v inventári mám. Tak já se ospravedlňujem, já jsem bol zastavať vajco. A Gamer čo robí? Ten už bude za chvíľu v diamantovom, nie? Či v ironovom. Som na strede, prvý. Hezky. Parada, potrebujeme nejaké diamanty, javo. Mám 6, kamo, idem naspäť. O, parada. O, ja som sa sekol, 7. Ty, ale toto je, Gamerik, toto je nejaká úplne nová mapa, že? Iš si nikdy nehral. No, kamo, lebo... Kde sú tu diamanty, ja vôbec neviem. Úplne hore. No, na medzi poschodí. Na hore, ve vieži. Inak mohli by sme ísť nejaký tento vypnúť možno. Tým, úplne nahore sú tieto vajce. Čak som povedal, na medzi poschodí. Dobre, už sa nám generujú diamanty. A hádžem pod rebrík 3 diamanty a idem ešte na stred. Vyupgradujte, Gamer, nie že si hneď kúpíš ironové veci, ako ťa poznám. Kamo, tu nikto není na strede, oni sa chodia vypínať. My sme na tom celkom dobre inak potom. Ok, cool. Aha, moment, tu sú ďalšie asi diamanty. Nemáš na to, kde sa... Neber to, nebo se z toho zblázníš. Ok, tu to máš. Neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Neberem úplatky, neboj sa. 7 dia a 15 goldov, kto chce? Chcem tých 7 dia, ďakujem. Tu máte, pod oknami. A ja si idem rýchlo aspoň nejaké základné veci kúpiť. Na koľkátke je diamant? Na jednotke, pretože mám zatiaľ len 10 diamantov. Jak my sme na to celkom dobré, lebo ten diamant... A už tu ide, červený ide. Budem tam prvý, kámo. Javo, choď mu to vysvetliť, že tam nemá čo hľadať, že to je naše. Aspoň druhý úroveň. Oho, vypol ma. Tak nič. Zoberiem si... Zabudol som proste hrať už, no, čo už. A keď to už nejaký ten piatok, ja som tiež napríklad Deck Wars nehral. Už tie 40, proste... Jo. To je pomalejší, no. Tak a já si jdu konečně něco koupit za to, jak jsem to tady dobře vylepšil. Budeš už full iron? Nebude full iron, diamanty na těch sedím já teraz. Já jsem okay. Ještě neměl ani jeden diamant u sebe. Jo. Jemrik poslouchá, už není taky závislý na diamantoch, jak býval. Byl na terapii, protože furt je to jako nechci rušit tamto a hrozně moc lidí má ten merch, prostě nechci rušit a pokud ho nemáš, tak já nevím, co ti mám říct na to. Javo, pojď! Ale tak ty diamanty jsou... Je za mnou! Javo, běž! Ne! To prostě diamanty, no. Kdo jsem to viděl? Nič, nikdo nič neviděl. Jinak nedáme ještě hore jednu ender chestku? Hore? Kde hore? No hore, ku diamantom, aby sme nemuseli, vieš... Jo, takto... Máš diamanty? No mám dva. To je presne toľko, koľko potrebujeme na diamanty. Ide na stred, by the way. Ja som tiež na strede. Paráda, budeme tam dva ja. Maria, tak si to tu postavil. Op, aha, okej. Ideme rovno týchto žltých vypať? Máš krompač? Nemám krompač. Tak nejdeme vypať. Gamerik, ty tam čo stávaš? Krátky. Mám 8 diamantov a idem naspäť, lebo no, modrí sú nejaký aktívni. Jo, chcelo by to proste nieko vypnúť. Nejakú vypínačku by to chcelo. Ale tých žltých. Stačí říct jednou. Kto sa o to postará? Kokos, javo, ja som skoro letel do tej diery tvojej tam. Dobre to je spravené, že? Jo, že hovoril si jednu emerald, jednu ender chestku. Zobral som dve, jednu dám k... jednu môžeme dať na stred, kľudne. Jo, a krompač koľko stojí? 10 dia! Ja som pán, no a to máš... je ten lovnej, že jo? Hele, tak ideme to vypnúť teda. Tak počkaj, máte niekto krompač? Ja som ti hodil 10 diamantov, takže... No, zobral ich Gamer. Aha. Ja je nemám. Ja je nemám, má to číslo 5. Ja som na stredu a jdu útok tady na žlutý, poď. Ideme na žlutý? Idem s tebou. Tak idem aj ja. Hnedka naproti nám. Riskneme to? Jo, bieš první. Kam? Skoro som zletel. Je po jeden dole? Ja mám krumpáč. Máš krumpáč? Poď. Poď, poď.
To je úplně nahoře, ne? Ano, ano. Úplně hore. Pojď. Že oni to zadělali obsidianem, kámo. Ale však já mám diamantový krompáč. Já taky. Pozor, červený. Kelo, potřebuje pomoc. Kámo, zelený, jdu ku nám. Dobre, pojď. Praň to, já jsem nás odrezal Gimriku. Boom. Dobre, žlutý down. Ještě je tu jeden nasrej, pod zozadu. No pojď. Kelo, čo robíš? Gamer, hello, pojďte. Pojď. Počkej. Schodil si ho? Jo. Koľko stojí enderperla? Diamanty. Vieš, že by som sa hodil ku fialovým napríklad. Vieš, že možno by to nebolo tak odvec. 47 dia? Hezky. Dobre, ja si kúpim jednu enderperlu. Na fialových by to celkom chcelo. Ja som celkom pripravený. A mohli by sme možno na niekoho zautočiť znova. Napríklad fialový alebo červený, lebo tí sú dosť na takých miestach, že by nás mohli prepadnúť celkom ľahko. Práve. Tak kúpte si enderperlu. OK, tak ja sa pokúsim vybaviť na rýchlo. Počkej, diamanty tady sú, no jo, to je vončo. Máš krompač? Áno. OK. Tak ja idem ako destruction. Ja som u nich už. U fialových? Jo. Ja vidím, tam snikuješ. Poď, Kelo. Oni sa ešte len idú stávať preč? Však poď. Si tam? Au, ja som tu. Ideme ich vypnúť? Ja, pod dontra, bež. Tak. On je hore. Mám ho. Nice. Už sa nedostanú. Nemáte nejaké dia? Počkaj. Čestke, Endrik. Gamerku, čestke. Jeden diamant tam je, tak to je fakt. Kámo, ja som si mohol lepší tento zobrať. Rebriku, sú u nás, kámo. Gamerku, vypni. Červenej. Gamerku, obraňuj. Dělej, je nahoře. To robí hore, Gamerku, utekaj tam. Gamer, my sme u iných. Ja vím, ale u nás je. No. To je pekné, ale my sme u jenom týme. Ne, dobrý, tak zatím neničí to ešte. Kámo, ja to nezničím. On nemá dobrý krumpáč, ale musíte k nám zpátky. Javo, ty sa snaž tam postarať o nich, ja sa pokúsim one. Je dole, fialovi sú dole, chod naspäť. Ja stávam cestu naspäť. Dobre, fialovi sú down. Nejdem ho vypin... Tu je. Dobre, poď, Kelo, musíme ísť naspäť, pomohať. Dobre, poď, utekaj. Zabil som ho, kámo. Hej, nice. Fú, ty krásu, hoši, to mi nedelejte. Hoši, počúvajte, táto mapa je, vieš aká na figu? Keď dáš obsidian, napríklad, že dáš tak... Jo, musíš tam postaviť takový schody, aby si nestal na tom žebříku. No, presne, kámo, ja som ho, vieš ako dlho ničil? Ty prďo. Ja by som si chcel jednu enderperlu ešte kúpiť. Super. A išli by sme na tých, ktorí sú vedľa nás, a to sú oranžoví, že? Aha, tí sú mŕtvi. Takže už iba modrý a červený. Aha, červený sú full iron. Už je na mňa. Nemáte hoší luk? Uhadol si. Kámo, ty, kdyby si to řekl před chvílí, měl jsem 4 luky. 4. Ano, jasné. Já si koupím jednu enderperlu, keby som padal do voidu napríklad. Že ak ma to napadne hodiť. Ja sa tam môžem hodiť enderperlu. Idu. K nám? Ja som mi tam dal míny, takže to jo, ich ale spomaluje. Ich spomaluje. To jediné ich spomaluje. Teraz ich akorát ničia, ja nemám životy, javo. Tak poď sa dohýlovať. Však ja žerem teraz oné maso. Je tu! To pozor, pozor, pozor. Za kápy, on má tu stavitelskou. Jop. Co říká, co získáš vlastně jako z realmu. Tu, ten tě dobře vyp, kámo. Tak oni mají nejlepší času. Zvonili ma, hoši! Aha, my sme prehrali, lebo nás všetkých zabili, čo? Ne, ja žiju. Ne, gamer to ešte bráni vnútri. Stáva sa hore. Stáva sa hore, kamo. Červený sa zdáva. Jeden červený ide dole. My žijeme? Hej, zatiaľ, gamer je hore niekde, dúfam. To je parchant. Aha, takže nič. Zabil som ho. Ale je dole, kamo. Je dole. Nemáme moc vecí. To nevadí, to dáme. Nie, to bola moja, to bola taká moja chyba strašná. Ja som tam nemal ísť, keď Kelo do nich skočil. Lebo my sme boli pri kraju, oni nás pozhadzovali hlavne. Mm-hmm. Už je tu. Kelo, potrebujem pomoc, ja ho sám nedám. Ja nemám veci. Videl tú vinu? Nice. Mi to položil. Jo, a to bolo dobré. Sice ja som mu dal ten hit, ale mu ubralo strašne tá mina. To bolo dobré. To bolo fest. Takzvaný perfect timing. Ale ja mám... Poď! Spadol. Jo, dobře.
Sú nejaký agresívny. Musíme teraz, musíme sa hoši hlavne vyzbrojiť a ísť spolu. Ja jdu na ne. Ne, gamer. Hovorím, že musíme ísť spolu sa vyzbrojiť. Ne, ja... není čas kam, není čas, kde sú. Ale však ešte sú aj zelení. Ale tak my sme zelení, ty lolo. Čím? Čak dobre, ale keď ťa vypnú... Červení sú kde, bráško? On myslí modrých. Červení by mali byť napravo? Nie, napravo od nás, napravo od nás. Krížom napravo. Jo. Hele, do Enderbedny dávam 13 dy a kúpte si nieco. Gemriku, som pri tebe, ale mám len Ironový meč. Už je, no pozor, nejdu za vami, modrý hoši. Pohode. Hoši, vy sa zastrete. Tak toto je zle, toto je zle. Robím destruction. U koho ste teraz? U červených, javo. Pozor, ale sú tam modrí za vami. Červený, dvoch som vypnul. Ja ničím červený, ničím obsidian, keľo, ešte to chvíľku vydrž. Hoši, ja prehrám. Ja som umrel. Je po nich. Hoši, ja prehrám. Mňa naháňajú, hoši! Nie sú vybavení, iba jeden má diamantový meč. Ja však si tam mal získať viac, si tam bol sám, probol. Hoši, idem ku vám ku červeným. Idem dovnútra, zabo. Teda až na toho jedného. Som tu, hoši. Počkej, nechoď tam, tie zabijú. Červený ide naspäť. Dobre, červený išiel preč jeden. A modrý ho zhodia teraz. Jo, yes, hoši, potrebujeme sa rýchlo vybaviť. Poďte. Ja som mŕtvý. Ty si úplne mŕtvý? Ja som úplne mŕtvý. Gamer, kde si? Zabil som je. Poď dole, prosím. Modrý na vás čakajú na moste, v kľude. Na mostu říkáš? Ne, to tam fakt ideš? Nic. To nevydalo. Chalani, zatím... kúpte si hopšu prášok a dostaňte sa k nám domov. Ja to mám, ale ja voné. Ja nemám, koľko je diamantov tu stojí? 5. Máš diamantov, koľko je 5 diamantov tu stojí. Tak počkaj, idem hore. Tady máš 5, vem si to, dělej, rýchle, pospíš si, dělej. Zavrite sa donútra, oni nebudú vedieť, ale ste hore. Jo, tak dělej, už som ho zaktivoval. A ja. Zaleste donútra, aby nevedeli, čo sa stalo. Som, nice. Tak, ja teďka potrebuji nejaký diamanty, jdeme je vypnúť. Oni nevedia, od vás tam ide hľadať. Poďme na nich, ideme ku ním. Poď. Kde sú modří? Už sa vracajú, na ľavo, pod za mňou. Na střed a pak doleva, jo? Gebre, poď. Áno, Gebre, utekaj, už sa vracajú naspäť. A už nie, už sa teleportoval. Jeden už sa teleportoval minimálne, druhého nevidím. Všetci a traja sú doma. No tak to je zle. To je jedno, je vypnem. Hoši, stačí, když nebudete brániť, ja zvyknem. Ale kdo? Ja som mŕtvý. Kelo je mŕtvý. Jo. No tak jabu. No. Ja ti řeknu, co udeláme, jo. Zatím nic. Dávaj bacha. Ja ako nevím, no. Oni mají proste vejce, ale budú tady koukat. Tak jdeme pryč, no. Tak poď. Kúpime si enderperly, hopšup prášok, keby bolo najhoršie. Chalani, ide za vami, ide modrý. Však to je dobre. No tak ide, to je dobre. Má granát, bacha pozor. Má granát. Poď, gamer, podole, ide, gamer. Počkej, gamer, no, gamer. Schodil na druhou stranu. Je dole. Ty zhodal. Tak jdeme útok, poď. No a teraz si čo ako spravil? Prestávaj si sa. Ja nemám bloky, díky. No, tak nič. Tak to odkop. Nemáš ani krompáč? Nemám, však gamer chceli strašne na útok. Ježiš, tak když nemáš nic, to je... Dobre, bacha má luk. Pozor. No. Poď naspäť. Choďte si kúpiť enderperly. Enderperly, poďme si kúpiť enderperly. Hlavne, pokiaľ budete mať dosť na dve enderperly každý, tak môžete ja na nich... Ja mám dve enderperly a hopšup prášok. Super, tak môžete na nich zautočiť od žltých. Ja potrebujem si ešte pre istotu kúpiť krompač. Koľko stojí najlepší krompač? Neviem, ale hlavne nesmiete ísť cez hlavný vchod, oni ho zaminovali. Kamo, traja sú a boja sa nás dvoch. Jeden sa tvári, že je celkom afk. To je aj dobré. Keď neviem, akože on nemá proste na sebe žiadny armor a stojí na mieste. Tak co, ideme na střed. Počkaj, gamer, kúpim si ešte jeden krompač a ja. Kde si, gamer? Už no, som naproti, už ich. No a tam od ním môže ísť doľava, tam rovno k ním. Tak idem ku žltým, jo? Hypoteticky, keby si vyliezol hore vyššie na ten mlyn, tak by si tam a postavil sa kúsek, tak možno aj dostrelíš. Ja nemám bloky. Jako takto, zatiaľ o vás nevedia. tam máš obchodníka na kupci. Však áno. Všude miliarda stovnú. Kimre, stávaj sa hore. Ale shiftuj. Tam u nich javo, jo? To fakt si u nich? Javo potrebuje hneď tvoju pomoc. Áno. Počkaj. Kimre, vie o tebe, bacha. Javo potrebuje tvoju pomoc hneď. Už sa tam dohazuje. Dobre, Kimre. Poď, stávaj sa, poď bakaj. Poď. Zabil si ho? Javo, bacha, je tam ďalší, gamer. Hore je ďalší. Javo, choď ho mu pomôcť. Javo, choď ho. Nemáš bloky zase, čo? Mám. Perlo sa hore. Tak stávaj sa hore. Počkaj, tu je to, počkaj. Poď. Nice. Je dole, poď.
Máš, poď. Nice. Tak ja to budu ničiť, obraň mne. Dobre, poď. Javo zľava. Sprava, sorry, sprava vyjde. Sprava. Poď. Ďalší tam je. Kamo, pozor! Zhodil ma! Mám nice. Jeden... Gimriku, poď. Ja som ho zabil, jo? V pohode. Je, nechceš tam postaviť stenu? Počkaj, ja tu buď... Mám yes. Nice. Dole. Javo, poď, povypínaj ich. Za tebou sú. Za tebou! Tady je jeden. Pozor, no, je tam mina, jeden down. Jeden nice. Další taky, takže už poslední. Yes, kámo! Fú, dali sme to! OK, priatelia, tak prvé video roku 2020 vyšlo celkom úspešné, aj keď som bol po polke hry celkom skeptický, ale nakoniec to Gamerik dokázal pošéfiť, ja som mu tam trošku pomáhal, ale on zničil to posledné vajíčko. Každopádne, priatelia, ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku. Chalom, ďakujem, že tu boli a my sa s vami lúčime a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku z Minecraftu. Lúčim sa s vami a majte sa. Čaute sa. Woohoo! Ahoj. Hello.